Počujete ma? Tak to je dobre, keď ma nepočujete. Takže som rád, že sme sa tu vyšli v takomto hojnom počte. Do začiatku sme ani neverili, že budeme mať tých 16 manšaftov, až čo nám nakoniec pomohol Ivan Židek, to je s tým Maja HD. Nedošiel, pretože je služobne v Nemecku. Nevolíte ešte Nemecko alebo tento futbal? Takže prejdeme k vyhodnoteniu turnaja. Vzhľadom na to, že aj 16. miesto je veľkým úspechom, tak chcem pogratulovať týmu DSO, ktorému veľmi pekne ďakujeme za účasť a dostáva od nás jedného plačka. Na 15. mieste bohužiaľ Benteny skončil tým Extrelami. Je to od nich niekto? Nech mu aspoň zapieskame. Mami, gratulujeme vám na 15. miesto. Na 14. mieste skončili Roboti, taktiež bez posterenia. Na 13. mieste a víťazom skupiny o 13. a 16. miesto je HT Van Maniak a získavajú pohľad za poprosím poriadny potlesk. Ktorý sa bohužiaľ prišiel len v veľmi malom počte, ale sme radi, že vôbec prišli. Bohužiaľ takisto bez ocenenia. Na 11. mieste skončili Puštárici. Poprosím potleska tréninga. Na 10. mieste skončili Ružomberskí bandovia Hetriku. Na 9. mieste a víťazom skupiny od 9. až 12. miesto skončilo HT Polán. Jedinej účastníčke turnaja dnešného pohľadu. Bobo som to povedal, viete čo to je. Ale ona je najzdejšia. Dobre, predtým, jak budeme vyhlasovať skupiny o 1. a 4. a 5. a 2. miesto, by som chcel poďakovať týmom do zahraničia, ktorí ten cestu mali veľmi ďalekú cestu. I will thank a lot Also Polish team from both
Eric,